Ja som bol ešte ako študent na, na jednej diskotéke, tancoval som s dievčatami. A ukázal dlane. Asi som tancoval veľmi správne, že jedna slečna, veľmi pekná slečna, si všimla, že som reprodukčný typ. Zatrstia. A sedela a odmietala všetkých tanečníkov, čo po mne chodili. Tak som povedal, že teda ju poprosím do tanca. Tak na ďalšiu rundu som za ňou prišiel, bola nádherná, tak sedela a ja som povedal, že smiem? A ona povedala, jasné, že smieš, ale najprv si zatancujem. Ale najprv si zatancujem. Lebo čamrda, čamrda, každý si rád zatancuje. No ale už dosť. Už dosť. Dobre, pani učiteľka. No. Musí to tu tak do... Už nič, nikto nič teda. Si sa tak prelakli hrozne. V tomto zahriaknutí. Nie, dobre, dobre, myslím si, že v najlepšom, žiak Latinák budeme končiť. Už si to nechajte na budúce. My sme zvedaví. Inak všetkým prajem príjemný školský rok vlastne. Ani som vám nestihol popriať. No, tak ďakujeme pekne. Aj vám prajeme, milí televízni diváci, príjemný školský rok. Prajeme, aby ste ho mali príjemný, ale v tejto chvíli vám už prajem asi len, už je veľa hodín, pekné sny, sladké sny, aké len chcete. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa pekne.